Máme tu veľkonočné novinky od Dirty. Čo si blázen, kúkaj. Nie, to ide nakoniec. Vajo! Koľko stojí to vajce? 40 €. Koľko? Každé vajco je iná príchuť. Dobre, kto vyšíbe moju frajerku, dostane vajíčko. Ne. Nedostane vajíčko, alebo nemôžu vyšíbať? Nemôžem ma vyšíbať. Ani vajíčko. Bože, čo si tu plavú? Však upracuješ. Ukáž, okoštujem. Jak to? Ale dobré jajko. A taký bordel si už nemusel spraviť inak. Nie, nechcem druhú. Mohli sme ho tebe o hlavu rozbiť. Mohol, no. Alebo teba. Tebe.